Takže čaute ľudia a ja vás vítam u môjho dnešného videa. A v dnešnom videu tu bude hra My Brain Not Egg Farm. A mi zdá, že tak sa to volá. Takže dneska tu so mnou není Timo, zajtra tu bude. A my sa ideme vrhnúť rovno na video. Takže tu sú moje brainoty. Napríklad šimpanzíny, bananiny. No a také brainoty, toto je môj najzácnejší. Počkajte. Toto tu je môj najzácnejší. No a my ideme niečo, napríklad ideme toto zobrať. Ideme to predať. Mám 8 biliónov. Zoberme tie kosti. Ideme spawnúť nejaký egg. Ideme spawnovať. No, kúpim Orindindindum. Lebo nič dobre tam nepadalo, ale toto bolo podľa mňa najlepšie. Takže toto. Čakajte, koľko stojí skip time. 29. Sa nechce teraz uterasať, lebo som dosť utratil na Grova Garden. Dosť som tam kradol ľuďom. Takže počkajte. Skúsime stýlnúť tomu typkovi, len som aj tu dosť stýloval. Takže by to nemalo ísť. Píše mi to good, to bez stolen, max 6 trains. Takže to asi nepôjde. Takže máme jeden spin, takže zatočíme. Cash point. Dobre, takže toto nám padlo. Takže sa ideme pozrieť do Fruit Merchant. Čo majú dobre. Yes, please. Takže ideme to dať. A prepáčte, že zle rozprávam, lebo som chorý. Dobre, takže malo lepšie XP. Prepáčte, kus mi spadla kamera. Takže spawnoval som dookola egg. Padlo mi frigo kamelo. Viem, že to není dobre, ale proste nič dobre mi nepadalo, takže toto mi najlepšie padlo. Takže toto môžem otvoriť. Dobre. Počkajte, musíme vylepšovať. Počkajte. Toto si chcem vylepšiť. Takže som si vylepšil. Dobre. Mám 1 bilión 989 money. No takže ešte mám možno niečo napadne. Takže mohol by som si ešte kúpiť niečo Fruit Merchant. Počkajte, musím ísť tu, lebo to nebola moja. Takže chili, banána, proste všetko kúpime. Všetko mu dáme. Ale už nemôžem, neviem prečo. Takže necháme to tak. Takže nafidujeme ho. Poriadne. Zrazu mi to dalo, neviem prečo. Takže som kúpila aj mrkvu. A ideme sa ešte pozrieť, že či nám nepadne nejaký dobrý egg. Takže nič dobré mi nepadalo, prepáčte, že mi spadla kamera. No takže kúpime si toto za 7 Robuxov, lebo mi nepadali dobré egg. No takže ideme pozrieť, či nám budú padať dobré egg. Takže toto nám padlo, ale nemáme na to ešte money. Toto by nám malo pomôcť. Yes, pomohlo.
Takže si to môžeme kúpiť a ideme to posadiť. Takže tuto pekne zasadíme tu. Takže sme to zasadili. No takže ja idem ukončiť toto video a dajte like a odber. No a ja sa s vami lúčim a čaute!